Teraz prichádzam k stálici v Banskej Bystrici, Jožkovi Ďuriančíkovi, všetci ho určite poznáte. Mnohokrát tu prednášal, takže ani nie je veľmi čo predstavovať. Jožko, ako si sa ty dostal k Permonu? Tak, ďakujem za slovo. Dozvedel som sa od emeritných profesorov, mojich kolegov, a to Karola Fremela a Pála Martuliaka, a potom som stretol pána Gendera, ktorý mi otvoril prvé dvere do Permonu, a jemu v podstate vďačím, že tu môžem byť. Čo sa týka môjho zamerania, je podobné ako u pani Furdíkovej, že odhalujeme v podstate oponu, odhalujeme neznámym bielým miestam v dejinách Banskej Bystrice. A nebyť Permonu, tak myslím si, že tá opona by ešte stále bola zapnutá. A čo ma teší, že to využívajú aj mladí ľudia, pretože oslovili ma aj maminky, deti, ktoré chodia jednak do základnej a do strednej školy, kde využívajú Permon ako základný študijný materiál pre regionálne dejiny Banskej Bystrice. Tak zatiaľ sa nám to darí aj spolu s Evkou odhalovať, a myslím si, že hľadáme tie miesta, ktoré sú menej známe a ktoré si zaslúžia pozornosť nielen odbornej, ale aj laickej verejnosti, aby história sa dostala do povedomia Bystrice, pretože si myslím, že toto najkrajšie mesto na Slovensku si to určite zaslúži.